Múzeum knižnej kultúry v Trnave pozýva na pokračovanie cyklu výstav zameraných na knižné poklady minulých storočí. Aktuálna výstava má názov 17. storočie slovom i obrazom. Naším zámerom bolo a je v súčasnosti priblížiť návštevníkom historické tlače zo zbierky Západoslovenského múzea z historickej knižnice. A tentokrát sú to knihy zo 17. storočia, ktoré boli vytlačené po celej Európe. A rozdelili sme ich na viacero takých celkov, napríklad knihy, ktoré pojednávajú o dejinách Uhorska. Populárne v tej dobe boli stále aj antickí autori, takže aj tých sme vystavili. Potom rôzne cestopisy alebo emblematiku. A ako ukážku máme aj menšie knihy, ktoré boli bez ilustrácií a boli vydávané pre širokú verejnosť alebo ako školské učebnice. 17. storočie slovom i obrazom je prístupné verejnosti momentálne v zmysle aktuálnych obmedzení, ale výstava je ideálna pre malé skupinky a potrvá dostatočne dlho. Výstava je sprístupnená od apríla tohto roka do konca marca 2023, čiže na 2 roky. A priestory sú prístupné verejnosti v pracovných dňoch od utorka do piatku do obeda a prípadne na objednanie aj po obede alebo cez víkendy.